41. kapitola. Čas ubehol nepozorovane. Začalo sa horúce obdobie záverečných skúšok, kopec nervov a potu mnohých ľudí. Je to zvláštne, no v tomto poslednom roku môjho školského života som sa začala k tomuto napätému procesu stavať oveľa pokojnejšie. Po tom všetkom, čo som prežila, sa skúšky zdali byť len bežnou previerkou mojich vedomostí a nie ťažkou skúškou osudu, ako ich vnímali mnohí z mojich spolužiakov. A keď to všetko bolo za nami, keď nakoniec nastal tak očakávaný záverečný ples, ešte som dlho nemohla uveriť, že môj život pokračuje a že toto všetko nie je len sen. Keď sme spolu s celou triedou pozdravili úsvit v malebnom kútiku prírody, začali sme sa rozprávať o tom, kto sa čím chce stať. Mnohí túžili stať sa lekármi, právnikmi, ekonómami či podnikateľmi. Ale keď sa na to spýtali mňa, úprimne som odpovedala: ja sa chcem stať človekom. Možno, že ostatní nepochopili vtedy tak úplne zmysel týchto slov, no tváre väčšiny z nich zvážneli a vyzerali zamyslene. Veď skutočne, stáli sme na začiatku samostatnej životnej cesty, na prahu našej vlastnej voľby svojho osudu. Ako s nami život naloží, to je ešte otázka. Keby sme nahliadli do osudu rôznych ľudí, ktorí prežili dobrú polovicu svojich rokov, videli by sme, že väčšina ich životných ciest a chodníkov sa nakoniec zlieva v jedno, v snahu stať sa človekom. Lebo práve v tom, ako hovoril sensei, spočíva pravý zmysel celého nášho života. 42. kapitola. Kvôli záverečnému večierku som bohužiaľ musela vynechať duchovnú lekciu. A keď som potom nasledujúci deň zavolala Tatiane, oznámila mi veľmi milú novinku. Vyzerá to tak, že sensejovi sa črtá týždenná dovolenka a decká ho prehovorili, aby sme išli všetci spoločne k moru. Dokonca aj Nikolaj Andrejevič sa rozhodol, že si kvôli tomu vyberie náhradné voľno, ktoré sa mu v práci nahromadilo a ktoré si šetril na takú vzácnu príležitosť, ako je celodenný rozhovor so sensejom. Povedala som, že aj ty pôjdeš, vyhlásila Tatiana do telefónu. Skvelé, Táni, si ozajstná kamarátka. Toto si určite nenechám ujsť. Rozhodli sme sa ísť na 3 autách. Sensejovým žigulíkom, Volgou Nikolaja Andrejeviča a starým záporozcom, ktorého si Andrej požičal od svojho detka. Všetko potrebné sme nachystali spoločne. Voloďa sľúbil, že zaobstará stany. Stas so Žeňkom, ako sa ukázalo, boli vášniví potápači a tak si vzali na starosť priniesť všelijaké rybárske potreby vrátane nafukovacieho člna. My s Tatianou sme si vzali na starosť kuchynské potreby a Kostík zásobovanie vodou. 43. kapitola. V určený deň o 5 ráno sme s Tatianou, cinkajúc miskami a lyžicami, tichými uličkami dorazili na miesto zrazu. Tam už stál Ruslan s Jurom. Potom prišiel Stas so Žeňkom. Tí nám povedali, že sa sensej o hodinu oneskorí. Ako sa neskôr ukázalo, sensej pracoval až do rána. Chlapci hovorili, že obvykle neskončí s prácou, kým nepríjme posledného pacienta. Vzhľadom na nekonečné rady pri jeho dverách to vždy trvalo až do 2 hodín v noci. Ale v tento deň sa ľudia očividne dozvedeli, že liečiteľ na týždeň odchádza, tak sa ich dostavilo oveľa viac. Preto sensej dokončil príjem pacientov až o 5 ráno. Neskôr prišiel Andrej so Slávkom v detkovom chrobáčikovi. To auto malo určite toľko rokov ako Andrejov detko. Ale my s Tatianou sme boli vďačné aj za taký dopravný prostriedok. V dobrej spoločnosti sa aj záporožec zdal rovnako dobrý ako Mercedes. Začali sme skladať veci do oceľového tátoša tak, že sme kufor natlačili takmer doplna. Kostík si bude musieť dať svoju tašku pod nohy, vyhlásil dôležito Andrej, keď ledva zavrel kufor. Keď však Kostík dorazil, mali ste v tom momente vidieť, ako Andrejovi spadla sánka. Kostíkové veci prišli vo Volge s nákladným prívesom a keď sme pomáhali vykladať tie nekončiace tašky a batohy, Andrej divže nestratil reč. Bezradne mával rukami, až nakoniec vybuchol. Zbláznil si sa?
Zbalil si sa ako na severný pól, veď ideme na týždeň a ty si vzal len jedlo na 3 roky. A ešte tieto obrovské bandasky s vodou, veď ti sensej povedal, že máš vziať 1 a nie 4. Cisternu si mal priniesť. Pravdu povediac, chcel som, ale nešlo to. Nemal som vhodnú dopravu, s úsmevom odpovedal Kostík a kývol smerom k otcovej Volge. Ach ty, kam ti to mám všetko naložiť? Povedz mi, kam mám dať tie sudy? Mám ich snáď namontovať na miesto kolies, alebo čo? Zdá sa mi, že Nikolaj Andrejevič sľúbil, že príde s prívesom. No predsa, zdá sa ti, no dobré, nerozčuľuj sa. Niečo vymyslíme. Ešte celých 15 minút Andrej chodil a rozčuľoval sa nad obrovskou hromadou Kostíkových vecí. No Kostík ho len žartovne odbíjal. Uvidíme, ako bude pri mori vaša jasnosť chváliť moje veličenstvo za také nezabudnuteľné pohodlie. Kým v Andrejovi vybuchovali nekonečné gejzíry emócií, Tatiana sa spýtala Kostíka. Naozaj, na čo si vzal toľko vecí? No a čo, keď sa zabávať, tak sa zabávať. Vedia to nie pre seba, ale pre všetkých. Šibalsky sa ospravedlňoval filozof. A vôbec toto všetko je len prach a márnosť. A nežne ju objal okolo pása a zasnene predniesol. A pre mňa zo všetkého najcennejšie sú tvoje pôvabné ústa. Ach ty, zľahka ho odstrčila dievčina a rozosmiala sa zvonivým smiechom. Kostík trpiteľsky skrivil tvár a pateticky vyhlásil. Ach, pýcha srdca je príčinou mnohých múk. A úkosom pozrel na Tatianu a dodal. Tak silno som napol tetivu, až sa bojím, že nevydrží môj luk. Čo s ním narobíš? Veď ja ho naučím po kostole hvízdať. Nečakane nahlas povedal Andrej a ďalej si hundral svoje. Všetci sme sa začali váľať od smiechu. Vtedy už dorazil sensej s Voloďom a Viktorom. Sensej pozrel na ohromnú hromadu vecí a nechápavo sa spýtal. Decká, a vám je čo? Vari ste sa vybrali na severný pól? Celú našu skupinu prepadol nový záchvat smiechu a Andrej, ktorý v sensejovi našiel rovnako zmýšľajúceho človeka, si začal vylievať dušu. Nakoniec prišiel aj Nikolaj Andrejevič s dlho očakávaným prívesom. Ukázalo sa však, že na všetko to Kosťovo dobro bol aj príves málo. Ako náhle sme ako tak rozdelili veci do 3 aut, začali sme tam natláčať aj svoje telá. Slávko si presadol do sensejovho auta. My s Tatianou sme zaujali miesto medzi batožinou na zadnom sedadle záporozca. A Kostíkovi, ako osobe, ktorá sa obzvlášť previnila, sa ušlo najmenej obmedzujúce miesto vpredu vedľa Andreja na sedadle, ktoré bolo nielenže atypické, nízke, ale navyše sa ešte aj pohojdávalo na jedinej skrutke, ktorá ho držala. Kostík so svojou vysokou postavou precítil všetkými svojimi údmi celé čaro 3-hodinovej jazdy v záporozcovi. Avšak nekonečný humor našich chlapcov zmiernil všetko nepohodlie priateľským, veselým smiechom. Náš záporožec rachotil na čele celej kolóny. Andrej s nohou na plyne sa snažil vyžmýkať z neho všetky zvyšky síl. Sensej so staršími chlapcami išiel za nami a udržiaval vzdialenosť. A doplne naložený Nikolaj Andrejevič sa neponáhľal, ten išiel kdesi vzadu za sensejom. Andrejovi sa očividne málilo, že ide v čele kolóny, tak si zmyslel dokázať nám, že záporožec je najdrsnejšie auto na tejto ceste. Pridal rýchlosť a s hrdo vypätou hruďou začal predbiehať jedno auto za druhým. Kostík sa pri týchto manévroch zo srandy prežehnal, pevne sa chytil predného panelu a začal odriekať modlitbu za spásu všetkých vodičov, trpiacich kvôli tomuto vášnivému pohoničovi tejto rachotiny. Predrali sme sa trochu dopredu. Pri ceste sa objavilo neveľké trhovisko. Tatiana už z diaľky zbadala jahody v prepravkách položených na zemi a zakričala do zvuku rachotiaceho motora na chlapcov, aby zastavili.
Keď sme nakoniec zastali, Kostík si od úľavy vydýchol a snažil sa vyliesť, ako sa vyjadril z tejto plechovky, v ktorej je naskladaný doslova ako sardinka. Aby sme mohli vystúpiť aj my, musel Kostík opäť vysunúť svoje sedadlo. Túto komédiu sledovalo celé trhovisko. A navyše, keď Kostík nakoniec zabuchol dvere, odpadlo z nich bočné zrkadlo. Andrej sa na neho pozrel takým pohľadom, ako by zhodil tú najsvätejšiu vec. Ty by si zaslúžil rukou majstra, alebo skôr kopanec do hlavy. Prečo s tým tak trieskaš? Ja som to auto 3 dni dával dohromady. Toto je cenná starožitnosť. S ňou sa musí zaobchádzať nežne ako so ženou. A potom už nasledovala celá prednáška na túto tému. Decká sa rozišli po tržnici a vyberali ovocie. Ja som zostala pri záporozcovi a čakala na ostatných. Vtedy už prišiel sensej s chlapcami. Keď vystúpili z auta, stalo sa niečo zvláštne. Jedna žena, mohla mať asi tak 45 rokov, ktorá dovtedy neprítomne stála nad svojím tovarom v čiernej šatke s uplakanými očami, ako náhle uvidela senseja, rýchlo prekročila svoje ovocie, prakticky ho týmto pohybom rozsypala po celej zemi. Pribehla k sensejovi, padla mu k nohám a začala nariekajúc v slzách prosiť. Prosím ťa, Gabriel, postaraj sa o môjho synčeka. Ako ja teraz budem žiť bez neho? Prosím, Gabriel, vezmi ma k nemu. Ja už viac nechcem tento prekliatý život. Nechcem. Bože, zmiluj sa nado mnou, pusť ma k synčekovi. V tej chvíli som stála hneď vedľa. A v tom som uvidela, ako sa sensejové oči zmenili. Objavil sa v nich akýsi jas, alebo presnejšie povedané mäkké, príjemné svetlo, ktoré menilo črty sensejovej tváre. V tom momente som pocítila, že môj lotosový kvet začal silne vibrovať. A táto impulzná sila neprichádzala z mojich myšlienok, ale ako mi pripadalo od senseja. Sklonil sa nad ženou a nadvihol ju. Vstaň, žena, povedal jej veľmi tichým, pokojným hlasom. Pripadalo mi, že aj hlas mal nejako neobvyklý. Žena sa trochu nadvihla, ale stále kľačala na kolenách. Naďalej úpenlivo prosila o to svoje, hoci už tichšie, hľadiac mu priamo do očí. Sensej jej láskavo položil ruku na hlavu a povedal: Netráp sa, žena. Tvoj kolia je v poriadku. On je zbožný. Už sa o neho postarali. Žena k nemu natiahla ruky. Jej oči zažiarili akýmsi ohníkom nádeje a tvár ustrnula v návale prosebnej modlitby. Pusť ma k nemu, Gabriel. Až mi prebehol mráz po chrbte z tých zúfalých slov. V tej chvíli sa tvár senseja pokryla akousi ľahkou hmlou, čím sa stala ešte krajšou. Môj lotosový kvet sa zachvel ešte viac. Každý má svoj čas. Ty sa musíš ešte postarať o Ksiušu. Zabavíš sa na jej svadbe. Dočkáš sa jej prvého dieťaťa. Týždeň ho poopatruješ a na 9. deň pôjdeš k svojmu koliovi, aby si mu povedala, akého má krásneho vnuka. Pokojne povedal sensej. S každým jeho slovom boli oči ženy jasnejšie a láskavejšie. Na jej tvári sa zaleskli slzičky radosti. Žena sa rozžiarila úsmevom. A pretože nevedela, ako vyjadriť svoju vďaku, začala opäť klesať k jeho nohám. Sensej sa ju pokúsil zdvihnúť zo zeme. V tom priskočili starenky, ktoré predávali vedľa. Zdvihli ju, chytili pod pazuchy a odvádzali ju smerom k dedine, pričom sa jej prihovárali. Čo sa deje, Mášenka drahá? Poď, pôjdeme domov. Žena pomaly vykročila s pokojom v tvári, čo si pre seba šepkala a neustále sa prežehnávala. Ostatné starenky začali zbierať jej rozsypaný tovar. Všetko sa to odohralo doslova behom minúty. Vtedy prišiel Nikolaj Andrejevič. Spolu s Jurom a Ruslanom rýchlym krokom podišiel k našej skupinke, ktorá stála ako obarená, a informoval sa, čo sa stalo. Ale nejakej babke tu preskočilo, poznamenal Ženka, ktorý akurát stál vedľa učiteľa.
Začala celá uslzená padať k sensejovým nohám, o niečo prosiť. Sensej si po tom všetkom, čo sa udialo, mlčky zapálil cigaretu. A keď sa potom Nikolaj Andrejevič začal vypytovať, previedol všetko na všednú tému a odpovedal len krátko. Nuž, všeličo sa v živote stáva. Ľudské trápenia. Rozumiem. A prečo ste tu zastavili? To predsa nebolo v pláne, spýtal sa Nikolaj Andrejevič Kostíka. Chceli sme si kúpiť túto jahody. Naša skupina so sensejom sa ešte raz prešla po trhovisku. Sensej vybral zrelé ovocie a kúpil pre všetkých veľký košík. Spokojná babička rozdelila jahody do 3 sáčkov a láskavo sa im prihovorila. Deti moje, nehnevajte sa na ňu. Ešte neuplynul ani mesiac, čo sa tej žene zabil syn Nikolaj. Mala len jeho, jedinú nádej i oporu. A jej muž zomrel už dávno. A teraz také nešťastie. Bol ešte taký mladý. Dcérka po ňom ostala. 5-ročná Oksana. Ťažký je mášin osud. Svojho syna vlastne sama vychovávala. A teraz sa aj o vnúčku musí postarať spolu s nevestou. A čo to do nej vošlo, to teda nechápem. Zrejme ju od žiaľu už načisto sily opustili. Áno, súcitne prikývol Nikolaj Andrejevič. Postresový stav. Stres môže spôsobiť ešte aj horšie psychické poruchy. Mal som jeden taký prípad. Potom, ako som si vypočula príklady z jeho praxe, sa moje vedomie trochu upokojilo. No veď hej, pomyslela som si. Niet potom divu, že sa vrhla na prvého, koho stretla. A už po 10 minútach jazdy decká veselo kecali o svojom a pritom sa napchávali zrelými jahodami. Pri ďalšom Kostíkovom vtipe mi náhle svitlo. V tej chvíli som si presne vybavila bľabotanie tej ženy aj odpovede senseja. Stop! Veď ona vôbec nevyslovila meno svojho syna. A už vôbec nie vnúčky. Ale sensej ich presne pomenoval. Nikolaj, Ksiuša. Z toho odhalenia mi takmer jahoda zabehla. Úplne ma prešla chuť. Vari, keď som si pri týchto úvahách spomenula na sensejovú tvár, môj lotos začal opäť vibrovať a po čele sa začali rozlievať príjemné pocity. Fyzicky som pocítila vedľa seba prítomnosť senseja. Presnejšie povedané nie samotného senseja, ale tú silu, ktorá z neho v tej chvíli vychádzala. A začala som sa cítiť tak dobre a príjemne, ako by ma niekto zahalil do mekučkých okvetných lístkov. V tomto blaženom stave som aj zadriemala. 44. kapitola. Zobudila som sa na to, ako ma niekto triasol za rameno. Vstávaj, Spachtoš, už prichádzame, povedala Tatiana. Na nasledujúcej zastávke sme si pretiahli unavené končatiny. Vzduch bol nasýtený vôňou mora a sviežosťou. Kým sa Andrej s Viktorom a Voloďom snažili vyladiť vynechávajúci motor záporozca, trochu sme sa občerstvili v nedalekej letnej kaviarni. O pol hodiny už náš sprievod vchádzal do kúpeľnej zóny, kde sa bezstarostne prechádzali rekreanti v plavkách s krásnymi čokoládovými telami. V čele našej kolóny išlo auto senseja. Andrej sa vôbec nemohol sústrediť na cestu, snažil sa zároveň zízať do strán aj neporušovať pravidlá cestnej premávky. Ako sme prechádzali okolo jedného z penziónov, ženia nám cez okno posunkami ukázal na plagát. Na ňom bolo veľkými tučnými písmenami napísané: vynikajúci senzibil svetovej úrovne, fyzioterapeut, mák a čarodej Vitalij Jakovlevič organizuje liečebno-ozdravné seansy. Seansy začínajú denne o 20. hodine. A kto to je? Spýtali sme sa spolu s Tatianou chalanou. Neviem, pokrčil ramenami Kosťa. Nie je to náhodou tam ten neandertálec, ktorý na seba vešal lyžičky? Pamätáš? Ten čudák? To je možné. Ten sa myslím tiež volal Vitalij Jakovlevič. Ako vtedy sám seba tituloval všemocný vládca vesmíru a celej zeme. Chlapci začali živo spomínať na tú príhodu
A srdečne sa smiali s trikou tohoto bôžika bezdomovca. Medzi tým sme už prešli kúpeľnú zónu a vošli na úzky výbežok. Výbežok bol dlhý asi 12 kilometrov. Tu bolo auto jedným z najlepších prostriedkov na to, aby sa človek dostal do opustenej oblasti a strávil tam nejaký čas ako divoch, presne tak, ako sme to chceli aj my. Ale ako vidieť, takých milovníkov vzrušujúcich zážitkov bývalo v týchto končinách zrejme mnoho, pretože miestne orgány krížom cez zrejme jedinú cestu položili obrovské potrubie. Ale na tom istom mieste v Kríkoch chalani objavili 2 široké dosky, ktoré tu zanechali starostliví motoristi pre svojich bratov. Naši vodiči ich položili na potrubie a úplne ako profesionálni kaskadéri presunuli svoje autá na druhú stranu. Aj keď s prívesným vozíkom Nikolaja Andrejeviča sa bolo treba trochu pohrať. Keď sme dorazili do jedného z najkrajších kútov prírody, rozhodli sme sa pre miestečko, ktoré bolo očividne už neraz obývané nejedným divochom. Pozbierali sme odpadky, ktoré tu zostali po nedbanlivých turistoch, spálili sme ich a pustili sme sa do stavania tábora. Aj tu sa ukázalo, že sensei je talentovaný a skúsený vedúci. Zohľadnil každý detail rozloženia tábora, dokonca aj možnú búrku. Všetci sa zapojili a značením pomáhali sensejovi, aj jeden druhému navzájom. Kostíkové veci prišli naozaj vhod a premenili náš tábor na útulné, pohodlné mestečko. A sám Kostík nám to pri každej príležitosti zdôrazňoval a žartom pripomínal, ako ho Andrej sadista kvôli týmto veciam mučil celú cestu na elektrickom kresle. My s Tatianou sme si vzali na starosť kuchyňu. Postavili nám špeciálny stan na jedlo a na prípravu jedla vyčlenili varič. Celkové život v našom tábore sa rozbehol naplno. Už po obede, keď sme sa dosýta vykúpali v mori, s pôžitkom sme si vyhrievali svoje kosti na horúcom piesku. Starší chlapci vyplávali na more na nafukovacom člne. Nikolaj Andrejevič čítal akúsi knihu a sensei driemal v tieni pod slnečníkom, prikrytý uterákom. My sme sa rozhodli, že si zahráme karty. Kostík sa pritom snažil zapamätať, aké karty kto vyhadzuje a vydedukovať, kto má čo na rukách, aj keď prakticky to bolo veľmi ťažké, pretože nás bolo veľa a hrali sme s 2 sadami hracích kariet. Pri ďalšom neúspechu si začal Kostík prepočítavať v hlave kartovú schému podľa akýchsi vlastných výpočtov. Pri jednom z takýchto inteligentných výpočtov zdvihol obočie, ako by sa začudoval sám sebe a spýtal sa: Sensei, a aké najväčšie prvočíslo dokážete z hlavy vypočítať? Sensei so zavretými očami odpovedal: Mám ti ho povedať celé alebo skrátene? Samozrejme skrátene. 2 na 13 466 917 mínus 1. Povedal jednoducho sensei, ako by sa jednalo o obyčajnú násobilku. Toto číslo je deliteľné len číslom 1 a samým sebou. A to je asi najväčšie prvočíslo, ktoré som schopný z hlavy vypočítať. Kostík sa prekvapene otočil jeho smerom. Potom si zase začal pre seba niečo intenzívne počítať. A sensei otvoril oči a dodal: Ale ak chceš vypočítať moje IQ, potom sa snažíš zbytočne. Je oveľa nižšie ako tvoje. Po týchto slovách sa sensei prevrátil na druhý bok a opäť zaspal. Kostík sa dokonca trochu zarazil. No teda ten sensei, ako mohol vedieť o tom IQ? Veď som si to len pomyslel. Veru, prehovoril Andrej, a táto otázka zostala v jeho pamäti ako belasý sen, ktorý na starosť zmodral v očakávaní svojej odpovede. Všetci sa zasmiali a Kostík opäť raz vyzeral ako hlupák. V ten večer sa naše očakávania a nádeje, že sensei bude pri táboráku pod hviezdami rozprávať niečo nezabudnutelné, nenaplnili. Hneď po večeri šiel sensei spať, asi sa prejavila nahromadená únava. Ale my sme ešte dlho sedeli pri táboráku, bezstarostne sme sa smiali a rozprávali sme si rôzne historky. 45. kapitola. Ráno okolo 7 som sa prebudila na krik čajok, ktoré na plné hrdlo protivne škriekali.
a začula som rozhovor chalanov, ktorí zjavne vyšli zo svojho stanu kvôli hluku. Stas rozprával Ženkovi ospalým hlasom. Pozri, tak skoro a sensej už chytá ryby. Zaujímalo by ma, čo chce chytiť z brehu mora a ešte k tomu na údicu. Poďme sa pozrieť. Moja zvedavosť bola oveľa silnejšia ako predstava sladkého spánku. Rýchlo som vyliezla zo svojho stanu. Sensej pokojne sedel na skladacej stoličke s udicou v rukách. Vedľa neho stála prázdna 3-litrová nádoba, do polovičky naplnená vodou. Niekoľko čajok behalo okolo neho a rozčúlene pokrikovalo. Keď sme sa priblížili, čajky vzlietli a zostali visieť vo vzduchu blízko senseja a zvedavo si nás zhora prezerali. Sensej, čože, krmiš snať čajky, či čo? Zasmial sa Stas, hľadiac na prázdny pohár. Ale nie, oni ma tu len učia loviť ryby, odpovedal sensej bez najmenších rozpakov. Zobrali sme to ako vtip a zasmiali sme sa. Prečo si nás nezobudil skôr? Zobrali by sme sieť? No to určite, ešte sieť ťahať. To je len tak. Dostal som chuť na rybaciu polievku. Ženka sa zo žartu demonštratívne pozrel do prázdneho pohára, pootáčal ho na svetle a veselo povedal: To už hej, z takýchto obrovských rýb bude výdatná polievka. V tej chvíli nad nami letiaca čajka pustila malú rybku, ktorá spadla priamo pod nohy senseja. Všetci sa zasmiali. Pozri, sensej, tu máš rybku. Tak akurát na polievku, zo srandy povedal Ženka a dal ju do fľaše s vodou. V tom prišiel Voloďa s Viktorom. Čo je tu za smiech, čo sa tu deje? Ale sensej so svojou udicou dokonca účajok súcit vzbudil, povedal Ženia. Ak iste sa im už zunovalo pozerať na prázdny pohár. Zase sme sa zasmiali, ale sensej s úsmevom povedal. Takže kto sa mi najviac vysmieva, ten bude čistiť ryby na polievku aj na šašliky. Až sme sa váľali od smiechu, keď sme si predstavili tú smiešnú scénku čistenia maličkej rybičky a obrovskú tlupu, ktorá na ňu už dychtivo čaká. Sensej sa zasmial spolu s nami a potom povedal: Už dobré, rozprávkari, toto vyťahujte. Ukázal na tučný vlasec, ktorý bol priviazaný jedným koncom k nohe stoličky a druhý bol ponorený pod vodou. Chlapci začali vyťahovať. A aké bolo naše prekvapenie, keď sme v kaprónovej sieti uvideli niekoľko jeseterov. Každý z nich mal asi 4 kilogramy a asi 8 obrovských platés. Všetci sa na seba zmetene pozreli a takmer jednohlasne sme sa spýtali: A to všetko na udicu? Sensej sa usmial. Ale aká udica? Jednoducho som len vstal skôr. Pozerám, z rybárskeho závodu plávajú rybári nahadzovať siete. No tak som si pomyslel, že kým tam dôjdem, tak sa práve budú vracať späť. A tak sa aj stalo. Išiel som k ním a kúpil som. Ale keby mi na udicu aspoň raz zabrala. S ľútosťou sa posťažoval učiteľ. Keď sme odnášali ryby na spracovanie, Ženka povedal Stasovi na poli vážne, na poli žartom. Počkaj, ako to mohol zvládnuť? Len k rybárskému závodu je to 7 kilometrov pešo. Možno išiel autom, ponúkla som svoju verziu. Ale akým autom? Po prvé, auto je vedľa nášho stanu, to by sme počuli. A po druhé, nie sú ani žiadne stopy v piesku. Kým sa prebudili ostatní, táto historka už stihla na seba nabaliť množstvo tajomných podrobností. Sensej mal v ten deň výbornú náladu. Po ľahkých raňajkách navrhol, aby sme sa išli prebehnúť na okraj výbežku. Ako službu konajúcich dobrovoľníkov sme v tábore nechali Kostíka a Tatianu a aby sme neostali úplne bez obeda, tak aj Nikolaja Andrejeviča. Po ceste sme si urobili niekoľko zastávok vo forme rozcvičky s intenzívnou záťažou na svaly. Predsa len cvičenie v prírode a navyše na pozadí takej krásy sa vôbec nedá porovnať s vydýchanou telocvičňou. Ako sa hovorí, tu sa duša a telo spájajú v jedno. Keď sme dobehli takmer nakoniec, uvideli sme pravý vtáčí trh čajok. Naša skupina sa držala pri brehu blízko okraja mora, aby sme príliš nerušili ich pokoj. Ale napriek tomu množstvo čajok usilovne kričalo a krúžilo nad nami, aby zahnali od svojich hniezd nepozvaných hostí.
Po nejakom čase sa nám pred očami otvoril nádherný výhľad, ktorý majstrovsky vytvorila samotná príroda. Na samom konci výbežku sa vlny zbiehali do tvaru pravidelných kosoštvorcov, vzdiaľujúcich sa od brehu v jednej línii. Obrysy ich zvlnených okrajov zvýrazňovala biela morská pena. Celú túto nádheru doplňalo neobyčajné prelínanie rôznych farieb farebného spektra morskej vody, od jemnej tyrkysovej až po tmavomodrú. A prekrásna blankitnosť neba s jedným jediným belostným obláčikom vytvárala neopakovateľné umelecké dielo tohto veľkolepého obrazu. Sensei nám dal 15-minútovú prestávku na oddych a sám si s Voloďom sadol do polohy lotosu na okraji pobrežia. Niektorí z nás, vrátane mňa, rýchlo nasledovali jeho príklad a sadli si vedľa. Povieval ľahký vánok. Pobrežné vlny vydávali melodický šum, ktorý doplňalo z diaľky sa nesúce pokrikovanie čajok. Neviem, či to bolo vďaka pohľadu na túto božskú krásu, alebo vďaka prítomnosti senseja, či vďaka tomu všetkému dohromady, no môj lotosový kvet sa začal znateľne prejavovať a šíril po tele príjemné prúdy akýchsi vln. Na krátku chvíľu som mala taký nezvyčajný pocit, ako by som sa rozplynula v celej tejto okolitej nádhere a stala sa jej neoddeliteľnou súčasťou. Tento pocit bol len chvíľkový, ale nezabudnuteľne výnimočný. Tento blažený stav prerušil sensei, keď oznámil, že ideme ďalej. Slnko už poriadne pálilo a sensei, aby nám uľahčil cestu, povedal, že pobežíme po pás vo vode. Ukázalo sa, že je to neuveriteľne ťažké. Voloďa so sensejom vyrazili vpred ako dve torpéda, predbiehajúca navzájom. To umožňovalo našej skupinke trošku švindľovať. Niekto bežal po kolená, niekto po členky vo vode. No keď sme nakoniec dobehli do tábora, práve podvodníci sa rozvalili od vysilenia na piesku, vrátane mojej osoby. A sensei s Voloďom naďalej vyžarovali svoj zanietený optimizmus. Netuším, kde na to brali silu. Po tomto maratónskom behu ešte navrhli, aby sme si zahrali vodné pólo. A čo je divné, starší chlapci s radosťou súhlasili. Ostatné nemohúce telá sa odplazili pomáhať s obedom. Počas práce v kuchyni som pozorovala senseja. Smial sa, vyvádzal a pobehoval s loptou rovnako ako ostatní chlapci. Absolútne ničím sa od nich nelíšil. Rovnako mladý, silný, vtipný a zdravý muž. Na jednej strane obyčajný človek, ale každý z prítomných v ňom videl akúsi vlastnú iskru, akési vlastné kúzlo. Nachádzal vlastné momenty, uchvacujúce svojou prostotou a zároveň eleganciou. Jeho duša je mnohostenný diamant, ktorým sa každý z nás nadchýnal zo svojej perspektívy, zo svojho uhla lomu vnútorného svetla. No v podstate nikto nemohol do neho úplne preniknúť. Nikto nedokázal pochopiť, kto je on v skutočnosti. Keď sa chlapci konečne uprostred najväčšej slnečnej páľavy upokojili, náš tábor upadol do hlbokého spánku. Prebudila som sa okolo 4:00. Rýchlo som zatriasla Tatianou, aby vstala, pretože sme chceli pripraviť niečo chutné pre našu veľkú skupinu. Keď sme vyliezli zo stanu, videla som, ako sensei sedel na piesku s Nikolajom Andrejevičom a o niečom sa rozprávali. Sensei mu čosi vysvetľoval, pričom urobil z piesku 3 malé kôpky. Keď sa dorozprávali, vstali a pomaly zamierili k nám. Zrazu sa prvá kôpka pohla a vyletel z nej holub, ktorý sa vzal nevedno odkiaľ. Zachvela som sa od prekvapenia, neveriac vlastným očiam, a Tatiana, tá dokonca pustila aj zemiaky a len začudovane stála s otvorenými ústami. Zrazu sa pohla druhá kôpka a aj z nej vyletel holub. Sensei a Nikolaj Andrejevič sa len nedbalo obzreli a pokračovali vo svojom rozhovore. Ani len trošku sa nezarazili. A v tom sa pohla tretia kôpka a z nej vyskočil vrabec. Od strachu som úplne zmeravela. Vrabec neuletel ako holuby,
ale skákal za sensejom. Nakoniec ho predbehol, celý sa našuchoril, roztiahol krídla a začal hlasno čvirikať, ako by sa nad niečím rozhorčoval. Sensej sa zastavil, chvíľku pozoroval neústupné čvirikanie tohto našuchoreného vrabca a potom mu s úsmevom povedal: Nuž, ako si želáš, tak sa aj stane. Po týchto slovách znova zasypal vrabca pieskom. Urobil kôpku niekoľkokrát väčšiu ako tú prvú. Zo zvedavosti som sa až nadvihla, ale nasledujúci okamih ma definitívne prilepil k stoličke. Len čo sensej poodišiel, kôpka sa pohla a z nej vyletela haja tmavá, úctyhodných rozmerov, ktorá sa vydala smerom k výbežku. A čo takto poďakovať? Udivene rozhodil rukami sensej, hľadiac za ňou. Napokon, tak ako vždy. Sensej beznádejne mávol rukou a šiel si k svojmu stanu vziať cigarety. S Tatianou sme tam sedeli ako polomrtve. A keď sa Nikolaj Andrejevič so sensejom začali vzdiaľovať smerom k pláži, začula som nasledujúci rozhovor. Takže toto bola ilúzia mojej mysle? Pokojne sa spýtal Nikolaj Andrejevič, ako keby išlo o bežnú vec. Nie, to bola materializácia mojej myšlienky. A prečo moje pokusy skončili len halucináciou? Pretože si pochyboval. A pre materializáciu je nevyhnutná čistota viery. A to je veľmi ťažké dosiahnuť, pretože najmenšia pochybnosť všetko zničí. Závan vetra odniesol sensejové slová mimo dosahu môjho sluchu. Veľmi som chcela ísť za ním a vypočuť si tento taký zaujímavý rozhovor. Ale zrazu Tatiana, ktorá sa dostala zo šoku, začala chrliť slová o svojich dojmoch na moju už aj tak zmetenú hlavu.